Aj vám posledné dni klesli hodnoty vašich investícií? Ak áno, dopozeraj toto video. Aké poklesy ale môžeme očakávať, pokiaľ máme nastavený dlhodobý časový horizont 20 a viac rokov? Pomôžeme si najrozvinutejším akciovým indexom S&P 500 za obdobie rokov 1928 až 2024, čo je takmer storočná história. Dáta nám ukazujú, že pokles na akciových trhoch 10%, čo máme v týchto dňoch, môžeme očakávať približne každý rok. Čiže sa ani nebavíme o nejakom poklese, ale o tzv. Korekcii trhu, keďže posledné roky sme mali zisky na úrovni viac ako 20%. Pri tomto poklese vznikne veľa drobných investorov často panikáriť, len preto, lebo ešte nezažili skutočný pokles na akciových trhoch. 15% pokles prichádza v priemere každý druhý rok a pokles nad úroveň 20% približne raz za 3,5 roka. Podstatné je, aby investori ostali pri týchto hraničných poklesoch pokojní a držali sa dlhodobej investičnej stratégie a nesledovali rôzne grafy, ktoré sú často len vytrhnuté z kontextu. Ak si už skúsený investor, určite dobre vieš, že ti takéto prepady môžu poslúžiť na maximalizovanie tvojich ziskov v budúcnosti. Takže žiadna panika, aj keď samozrejme môžu trhy ešte poklesnúť, treba sledovať vhodné rozloženie svojej investície a dlhodobý investičný horizont. Ďakujeme vám za podporu, sledovanie, like a odber a nezabúdajte, peniaze sú čas.